Doteraz jedno z komunitných centier rozdalo 300 rúšok, dnes mesto doviezlo ďalších 360. Stále je ich málo, len v tejto lokalite ich potrebujú 1200. Dačo máme, dačo dáme, ale chodia s rúškami do potravín, lebo ich vyhodia. Oni chcú aj 10 deťom dať. Miestni majú viacpočetné rodiny, potvrdili nám, že si rúška požičiavajú. Zachránime, jak sa dá. Musíme nosiť, po sa bojíme. A čo nemáte na tvári, nebojíte sa? Je to lokalita, kde žijú ľudia, ktorí nedodržiavajú tento režim. Museli sme pristúpiť k tomu, že nechránime len ich, ale aj seba. V mestskom komunitnom centre dostali rúška obyvatelia na podpis, 2 kusy na rodinu. Začali sme rozdávať rúška všetkým ohrozeným skupinám obyvateľom v meste Prešov, aby sme chránili nielen ich, ale zároveň dávame taký signál a snažíme sa chrániť aj ostatných obyvateľov mesta v prípade, že by sa tu rozšírila tá nákaza, aby sa potom nešírila ďalej. Obyvatelia z lokality Stará Tehelňa sú teraz ostražitejší. Viac si všímajú zmeny u susedov, k svojim rodinám sa už vrátili ľudia zo Spojeného kráľovstva. Tieto rodiny by mali byť v karanténe. Mesto už zabezpečilo tisíce rúšok pre seniorov. 300 rúšok rozdali mestské hliadky tým, ktorých stretli na ulici a boli bez nich. A zabezpečujú ich aj pre bezdomovcov. Diana Murdziková, RTVS.